kde je odpor. Odpor tvorí väčší odpor. Takže to je ten základ, čo naozaj odháňa hojnosť v našom živote. Rezistencia, tlak, napätie a stres. A keď sa hovorí o ženskej energii, ja to nechcem moc teraz ako keby, že mužská, ženská, hej, oni sú to polarity, ktoré sa majú spojiť, ale keď sa na to pozrieme, hej, nejak to nálepkujeme, tak tá ženská energia je spojená s matkou zemou. Matka zem je vyživujúca, je pomalá, je láskavá, je pokojná. A do tohoto bodu sa my ako ženy dostávame. To neznamená, že teraz máme stratiť tú dynamiku, disciplínu a jasnosť, pretože o tomto nehovorím, ale hovorím, že pre mňa hojnosť prúdi, keď naše telo je v pokoji. Vtedy má väčšiu kapacitu prijímať. Tým pádom má väčšiu kapacitu prijímať aj množstvo peňazí, keď sa bavíme o financiách. Hej? Keď je zameraný na stres, tlak, tak vlastne tú kapacitu prijatia má zúženú, je v strese, on sa snaží iba prežiť. Tým pádom nám môžu aj prichádzať nejaké peniaze, ale vlastne sa nám nedarí viac. Prečo? Pretože náš energetický systém nemá na to kapacitu. Náš systém je v nejakej úrovni vo forme stresu, tlaku a stiahnutia. Veď viete, keď ste stiahnutí, tak sa neviete úplne nadýchnuť do toho priestoru. Je to proste takto.